nájsť väčšiu, hej. Dobre. Dobre, ja som si už vypil svoje. Sa ti ako podarilo? Stavete, prosím vás, každý sen svoj. Máš tam? Sa ti ako podarilo? Ja neviem. Ja som sa toho nedotkol, to vietor. Áno, dajme to všetci nápady. Všetci si to vypočne, pretože to je udalosť roka to tak. Šrepy prinášajú šťastie. Ale ani to nebolo A 5 € za pohár. Ani to nebolo počúvaj, čo vrátime im len 4 dní. Tak z Razuškovej. Zober si kúsok. Každý si musí brať. Nesmieš mať zo stopky. Peťka, Ďakujem. Ja som do peňaženky. Keď si budeš chcieť. Aha, to je našťastie, trhá mi to živne. Nie, nič takéto sa teraz v tomto stave neukazuje. Mám. Ešte sa z toho rozbili. To si mám dať do peňaženky? Áno. Prinesie šťastie. Alebo viac šampanského. Ja navrhujem, podávajte si tie poháriky. Alebo viac pohárov. Myslím, že takto sú bezpečné. Počúvaj,